Dobre, takže v dnešnom videu si ukážeme, ako správne plniť nitro v domácich podmienkach. Na každej fľaši je napísané, koľko má fľaša vážiť, keď je prázdna, koľko má fľaša vážiť, keď je plná. Veľkú fľašu plnú zohrejeme čo najviac, otočíme ju dole hlavou. Malú fľašu použitú do auta alebo motocykla dáme do chladničky, vychladíme ju čo najviac. Postavíme si ju na váhu, aby sme vedeli, koľko aktuálne váži. Otvoríme najprv veľký ventil na veľkej fľaši. Počujeme, ako sa to dotlačilo. Potom otvoríme malý ventil na malej fľaši a počujeme, ako sa plní. Po pár minútach sme sa dostali zhruba na 11 kg. Ako máme napísané, ale fľaša by mala plná vážiť 12,6 kg. Ideálne je to robiť na digitálnej váhe, čiže je možné, že je fľaša už plná. Pokiaľ sa to nepodarí na prvýkrát, ideálne fľašu znova schladiť, túto viacej zohriať a opakovať ten istý proces, až pokiaľ nedosiahneme váhu, ktorú potrebujeme. Rozhodol som sa proces opakovať, takže opäť malá fľaša vychladená, väčšia fľaša sa nahriala. Otvoríme veľký ventil, otvoríme malý ventil a počujeme, ako sa nám tam ešte niečo doplňa. Za ten čas, čo sa nám bude fľaša plniť, si skrátke povieme, čo je nitro. Nitro je oxid dusný, ktorý sa vstrekuje do motora. V motore pri určitom tlaku, pri určitej teplote sa jeho molekuly dokážu rozložiť, dokážu sa zlúčiť na molekuly kyslíka. A ako vieme, čím viacej kyslíka v motore, tým viacej paliva môžeme pridať a tým viacej výkonu môžeme získať. Prečo teda nevstrekovať do motora samotný kyslík? Samotný kyslík je nestabilný. Pokiaľ by sme vstrekovali do motora kyslík, mohli by sme veľmi ľahko zhorieť my, takisto vozidlo. Fľašu máme naplnenú, tlak vyzerá byť ideálny. Odpojíme to teda bezpečne. Zavrieme najprv veľký ventil. Zavrieme si malý ventil. Vždycky používajte ochranné rukavice. Pomaličky odpojíme hadicu. Vidíme kvapalný nitrát, dokáže v priebehu sekundy schladiť ventil tak, že si môžeme spôsobiť vážnejšie popáleniny. Počkáme, kým trošku vychladne, respektíve zohreje sa. Trošku sa mi tam lepia prsty. Keď už je to bezpečné, odkrútime. A môžeme pretekať.